by mi dať na bradu, ale keď ide o zábavu, nevím čo zo sebu, púšťam to zvieratko ven. Cez týždeň nemal som moc dobrú náladu, takže sa porobím cez víkend. Aj, čo tam vzadu mi hovorí, nerob to, vieš, jak to skončí. Po 5:00 príde na radu ten jebnutý pohľad a červené oči. A keď máš partiu takú ako si ty, dopadne to ako v najhorších snoch. Berte mi telefon z ruky, nech nedávam statusy od srdca, lebo som Boh dnes. Aj keď zateká do topánok, mi to môj spánok. Aj keď sa nedarí, aj tak je život aj užívam si ho bez prestávok. Ja to viem, že život není vždycky pop, no aj tak viem, že ma tá nuda nikdy nezničí, pretože môže všetky pravidlá. Táto môj viem, že by si chcel, aby som bol športovec roka, no sú to zariadili ináč, a tak nejak náhodou